Však ty si ma furt predbieha, mal si spomaliť. Strašné s týmito. Ja, jenom ja. Jsi, 10 sp. Jdem. No. Propter to tam boostuje. Teraz mu dojde turbo. Ok, teďka se k němu seknu, jo. Jsme se zasekali na sobě. Zabral to někdo? Ta spodná je vzjetá. Tak znovu sponí, vem to někdo. Jdem tam. Vezmu to fucking travel. Mm-hmm. Někdo nám tady skapal. Ten, co to tunil o 106? To šlo nitro. Spistíš z toho simulikánisty. Máme tady dolevo na mostě. Zabrete. Na mostě? Aha. Jo. Tak, ten se žere. Já mám ho, Izo. Pojď si na sebe sůl. Ty vole. Je tam potom střelí ta mopka. Lul? Jsem ujel. A zabije mě sniper. To jsem dal po kari. Som cítil, ak mi ohrali chlpy na vajcech. Bonda. Zase. I am fucking it. Dneska som mal? Dobrý McDonald. No feelings. No hard feelings, Envy. Oh fuck, já se tomu zbyl zapustil. To jsi byl ty? Já nic, to oni. Bulbasaur ma tu ona za do džuzny zatlačil. Tak ho taky zatlač. No ale. Ukaž mu, kde je tady dominantní. Da. Kde je tady alfa samec. Ne, to bylo těsné. Pojď, na bok. Pojď na bok, pojď. Vlevo. A jak jsme to tu začátku hledali. No jo. Že by tady gradient down. Kyselinka. Jak tam ty džuzny byly. Kyselinka to tam vždy poriešila. Písničkou jdu jako ptáček. Mhm. Jdeme robit challenge? Ne. Ječo. What the fuck? Hele, zahoď ten granát. Nějak ti to nevyšlo k jemu. Bum. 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 Boom, pojďám boom, nesmouk. To je lidé dolů, já ne. Já tam skočím, keď sa bojíš. No, to se zahra Andreja zadá. Toto dopadne. Neee, huh. Dobré. A možná i za já. Pozor. Tam mi tam jde, tak bázej. To on to chce pokazit. Budeš vedieť, čo tam robiť? Ja si ťažko.
A ja myslím Envy ho, to ty viem, že to zvládneš zadá. Hej, Andvi. Áno. Come idem. On. Come on. Hug. Hugging. Yeah. Tuli tuli. Tuli tuli. Ja som exo robot. Keď už. Dudu zo včerajšie dance party. Máme pekné 5 minútové videjko. Jo, tak tenhle den jsem už dlouho nepoužil. Za Woken. Tak, to si idem pozrieť, čo tam všetko mám. Píchněte to tam někdo. Sweet emo. Takže jak žijem? No dobré. Já, ty, on, ona. Už je tam mrtvé. Dám mu koleno. Vždycky špatně dopadne, má koleno. Hýbajte dolů. Ale no. Že používám tuto zbraň, ale... Ne! Ne, okay. Takže ten bere trojuholník. Já mám štvorec. Ty máš štvorec, Andrej? Áno. Oh, ty a the kids. Pre gulu mám. Nezabíjať ešte, nezabíjať. Čo tam tretí? Kdo? Belsazar. To je asi na čas. Jo. Už máš? Ja nemám, no. Ja som byl první. Ja počkaj som... ešte. A čekám. Ja už som aj zabudol, čo som vlastne mal. Pozor! Čo, kam sa trepeš? Tam choď. To je strašné toto. Tak čekám na rese. Jak je, čak už máš gulu? Tak povím, ne? Tak jsem byl první do prčic. Ale nič nepovíš. To, že jsi byl prvý. To, že jsi tam něco si pobivokáš pod fusama, neznamená, že tě slyšíš. A máš trojuholník na druhé straně. Okej, okay, ja mám gulu, ja mám. Belsazar beží, takže mu to chvíľku potrvá. Je zabíjat. To je jedno, ktorý tank vezmem, hej? Áno. A pokud možno šíte na jednu. Čo je to tam dostreže? To je do tej bountiny. Dostanem love? Takže je môžu zabít? Áno. Vážně, pokud možno šíte na jednu z toho tanku. To dalo z toho mnohem vyšší čavky. To je z toho počítejte na dva na teď. Aha, Andrej zobrá ten. Ano. Jsem na trojce. Mhm, dobré. Nebudeme čekat na MV. 3, 2, 1, teraz. Ajajaj. No, môžeme ísť zase dole. Ako sa z toho vystupuje? Aj medzerníkom. Mám trojuholník. Ja tam idem ešte na... To nesmíš dať, dokud tam nejste všichni, bo to aktivuješ tú barikádu elektrickú. A mňa zabila. Oka. To má chodiť dnes. Vemte to vy dva.
Však ale mu to trvá, kým sem dojde. Tak ho mi ako poslední tank. To je strašné. Keď mi všetci vzali. Ale no. Dobre, tak ja mám. Aj ty máš. Ja taký. Tak to resetnite. To dajú. To nedáme. Ja nevybiež dolu. Môžeš teraz, no. Veď. Dolu. Ty vole, si ty kočky poserb. Máš ja, ale panové, zabijete ty čenky zajebané. Trojuholník. No, mám. Ako tých šenkov je tu plná riť dole ináč. Čiže oni to nezabijejí, ja som bol na druhej strane. Je to v pohode. Počkaj, ja mám gulu. Tá štvorec. Je ten posratý štvorec. Nemusíš mať štvorec, môžeš mať iný teraz. A však prvý som vzal štvorec. To je jedno, rozumieš? Teraz... Je, ale nebudeš mať ďalší. Ja resetni tak to. Tak mám resetované. Áno, resetni to, on ďalší nedostane. Lebo nemá prečo ho dostať, lebo sme ho zobrali my. On tu bol len jeden reset, my sme tu boli dva resety. Ja, áno. Á, tu je. OK, tak už mám druhý. Tak ja môžem ísť? Tak sa dostaneš von, nech sa páči. Aj, prečo to musí byť zrovna ten posraný Jany? Kde koleno? Ja som jenom hodil. OK. Ste ho dali? Asi ne. Blast inside. Treba ho zabiť, aby sme sa tam dostali. Envy, ty máš dva buffy? Mhm. Tak choď to doraziť. Ja len pre istotu, keby náhodou... Konečne si môže zobrať tank, aký chce. Zober si. Všetky sú tvoje. Keď tak, som pripravený na reset. A vidím, že Envy to dá. Jedine, že by ne. No dobre. Pozor, zničíš si nápravu. Helm of Saint 14, to už je piča čtvrtá tuhle sezónu a to je teprve třetí týden. To je v pohodě. Mm-hmm. Ja budu zlý. Dobre. Pamatujete si ACP? Mm-hmm. Ačko vľavo, Cčko vpravo, Pčko v prdeli. Jednoduché. Čo, to funguje dýmko nebo co? Asi by som si mal dať prebíjačky, čo? Ja chcú vole vyjebanú snipu a pulsku, ale dýmko mi nejak nechce jet. Bola aktualizácia. Ale, je tam. Pluska... No, snipe. Snipe. Tak. Doplň stavy. A jít na flag. Všetci outbreak, perfekt. Keby náhodou niekto zabudol. Ja sa môžu pokúsiť mu hodiť koleno počas damage. Očičku. Tak bude blízko. Ja bohu. No. Andrej a Proptor bežte ako tvení na buff. U trojky dole je. Poď Proptor sem do... Zada a Belia mi pozrie šuta magnet. No a to je sam. Cože? Šrody. Jo.
ty kon, tady čumí berry, vole, jej sem něco. Ne, já jsem vedel, že se to skončím. Ej, na mě zase, tak já jdu sejmo ty. No. Tak jako... Jako, já si prdel. Pičo, zadal, vole. Co jsi mu slíbil? Cože? Co jsi mu slíbil, že jde za tebou hned? Tak, dobrý. Challenge fail. Má dole. Ještě zabili toho šaša tam. Ale ne. Já jsem zamrál. Jednotka. Takže tam cez celou... Trojka. No. A další je u jednotky v středě hore. Ten, kdo má tvojku tady. Inčka je... Tvojku to je úplně dozadu, na tu samostatný. No a hlavně chod co najďalej od něho. Nechoď kolem něho. A nechoď to vnútra, lebo tam bude zase další bazm. Dobré. Čo mám zase okay, čistit? Shoot it down. Byl se za zadu ještě. Počkej. Já jsem chviličku. Tak. U jednotky je další, hej? Tam v středě, tam jak zada. No. No, já vím, kde to je. Jsem tam. On má kritikaly na chrbtě. O tom jste věděli? Vezmu. Dvojka. Jednotka ten druhý. Vezmu tank. Běžte už nachystat pozice. Halo. Jinčka. No. Čekil. Hurá. Jsi to hovoril. On povídal, ale... Nic jsem neslyšel. On povídal mi dvojka a pak jednotka. No, ale neslyšel jsem to ani jednou. Prostě. Dobré, už je to jedno. Nic jsem neslyšel, žádný šít. Už to za chvilku budeme vipovat, tak si to šíhnite. Beli, co tam děláš za to? Potřebujeme velu. Pojď, no, jeď. Běžím. Jsem byl na jedničce. Strel do toho, lebo ale co nejbliž k němu, jo? No, strel. Tak já jsem čekal na to. Tak nezapomeňte ACP. Kde je třetí vala? Mám Cčko, ale to hoď koleno. Cčko mám. Pčko. Šťastným kolenem to jede. Zrobte, hoď mu koleno. Stále Pčko. No. Píče, s tím kolenem to jede. Easy. Vlastně, že z něho. Jak tak se dneska se nějako zabijám, musím si moje zláhnout. Dobře. Helma. Beloved. Oh, Fist of the Empire, další, ok. Trium. Very bad. Beloving Giant. To už mám 5. Bye. Insurrection Prime Tribute. OK. Kyslabov to povídal, že jde spát. Jaj, Scourge of the Past, to v každé rejde asi musíš chodit s tím vybavením. Já jsem teraz nič nedostal. Asi tam to máš na percenta. Aha. To ještě není oneknuté, bo to bude, až bude Solstice. Já už mám 5 hotových. Na 4. Klimujete to rovnou? No jasně. Jo. Konečně jsem se něco dopěděl. A na to nějaký ty rewardy? Jo, ale hned ti to zmizne. Nějaké sošky. To ještě jakože nemá být. Jo, jo. No dobré, no. Tak. Tak to choďte na ten... Tamto. Na ten tam, čo tam? Ok, kdy? Já se mění postavu a jdem s Hunterem. Jo, s Titánem, ale aspoň jednoho loka. S Titánem. To bude Belsa ze zadu, a jich to dopadne. Proč? Tak jsem ready. Můžeme jíst. Počkej.
už letíme. Počekaj, jo. Už letíte tam, hej? Mhm. Už jsme odletěli, bez tebe. Maj smolu. Čakaj ma, už nikdy. Měch mi paní ta česta, já to chcem mít komplet. Ta weekly bounty na to zabíjení, to nemusíš dělat gambitu, to je výhoda. Ale musíš udělat ty gambito bounty. Daily. Mm-hmm. Doufám, že se tam počítají i ty, co můžeš udělat. Jo, počítají se tam i jo? V PVEčkoj. Fucking nice. To jsem měl splněnou předtím totiž, takže. Fucking nice. Kterou bounty, no? Jak máš ty daily? Civic bounty. Jak máš ty daily? Gambitové? Jo, gambitácké. Ty od něho? No, Fallenou mám zabitý už teraz. A čo mám ještě tu na toto, jakože Complete Game Beat Daily Bounties? 8, to můžeš aj použít ty, doufám, něco můžeš aj v PvEčku dělat, jakože ve světě. Na ty to. Synty. A může to být teda aj Prime, aj... Mm-hmm. A nevím, to musí být. Jo, může to být. Výborně. OK. Můžeme jíst. You know the drill? No, minimálně ty Beli je ze zadu. Každý ví, co má robiť, hej? Ne, kde jsme? Si... Koľko má Roman Power? 720. Já budu zase asi s Balsazarem, ne? Uprostřed. Ne, alebo nie. Ale na tom boku to viacej bolí, jak v strede. A 715 je prvý encounter, tak je to jedno. Sice to je pravda, to je pohoda. Takže tak sa dohoniete. Že môžeš, kde chceš. 3, 2, 1, hop. Hopa. A co, ja si tě pohlídám. Víš, že máš to v reputaci. Dúfam, že zas odpálím raketometan, ty kakos. Tak granáty. Raket. Na seba chala schodí jen vy. Ale vy si na ní neklekej. Či jsi ho to píždlal? Aha. Ja, řekl som, len som nemal nabité. To je můj žáden. On volo. Jsou moji? Já si nemám Hellfire, já jsem zapnul Hellfire. Jsou moji, jo. Jsou tvoji nebo moji? To byli moji. Krystal. Kde je Krystal? Bude. Aha, tu je. And change. Hrobarné prebíjanie. Pum, a opičo vedle. Pum. Pum. A dost reže. O, ogra. Máš přebíjačky? Ten je můj. Jasně. Bum, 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 bum. Ne! He's dead. On ma odpálil úplně na druhou stranu. Mal si buff? Ne. Naštěstí. Crystal někde, Antvi, tam je. A tu je. And switcherino. Ten víš, jestli jsi znovu palil sám? Ne, já jsem to kolem. Do to switchy. OK, nemám buff. Je v pohodě. Ani propter nemám buff. Zůstan tam, Envy, zůstan tam. Za chvilku to se tam bude dělat. Já ti ho nastřelím. A já mám buff. Oživ si toho. On umřel na buff. Takže nikdo to už vyšil, jak tam nebyli všichni. Já jsem zabíjal mobku. Dva to museli střelit, že? To byl taky akční. Já jsem byl tady. Já Andrej zapeskni ho. Koho? Tohto fešáka? No to fajta. Ano, fešáka. Ale no. Nechce zomret. To je hajzl. Normálně, 13 sekund. 12, 10, 9, 8. Switch. 6, 5, 4. 3, 2, 1. Píčo, kaj tam musím zabíjet. To ma mrzí. Ten je imunný, voči mě. Krystal? Tu je. Kde je? Tu? Tu dole. Tu, okej.
kokos. Máte tam nejaké pleby? Snipery, ale voči mne sú imuní. Sú down. A koľko je buff? 25. Bude ten, blbeček veľký. No, bude sa schovávať tam vzadu. To je kunda, tak ja jdu na tuto stranu. Pojďte to switchnout. Jebat Ogvi, switch. Mhm. Switch. Knajde, spíš Andrej. Hej, jsi se o to postaral. Kde je? Tak, Andrej, tady vzadu. Tak už zbývalo 8 sekund. Kde je? Tady vzadu. Jo, vidím, idem, už idem. Ať. Chceš jaké kuličky? Jdeme zmeniť? Jo, to bude to zabité tvéž, že zapte. A zmena. A ešte tam je tvéž. Tady je niekde zatím. A kolik zbýva? 21. 22. Počkejte, čekejte, nešíte do toho. Wait, wait, 2, 1, teď. To je kunda uduhnul. To oni veľmi radi robia, ty knajti. Čtyřicet. A kvůli ti, byl tvoj, nice. Dvacet. Vystal. Tu na. A zmena? And switch. Kde je náš Krista? Envy. Envy. Vidím ho, má. Střílim. Switch, ja. Switch. Já jsem ho vůbec neviděl. Já jsem ho moc střelil. Jo. Já jsem dneska nějaký zaspatný. Andrej, tu máš kuličky, jestli chceš. No, jsem ještě. Pohodě. Mám abity. Máš plno, jo? Jo, jo, jo. Plné kule. Aha. No, je ten je svůj baj. Díky. Aha, můj oči mi. To tu piče hodil velkou baj, jeho do piče. Tu se snažím vám zrovna tuhle. PvP. Máme 30 sekund. Máme exit, máš nějaký bordel. Já tam kvíva letím, batale, jo. Pup, velká. Kvistal. Škoda, že se snad pádal. Tak až to mám. A switch. A co je náš? O, jsem mohl mít všechny tři. Switch. Switch, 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 switch. Dva, ta, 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 ta. Zabijte tvěž a pojďte zpátky, většinou to nezas... Kvůli času. Pojďte zpět, zpět! A kluci se tví, Jan. Jo jo. Buff. Kolik? 28. Ještě. Crystal. A switch. Ty suko, knajtovská. Pěta 40. Teďka bude velký kosák. To piče. Ten je oči mě imunný.
Ale to máš tu Knightex, ty jsi. Už jdu. A ještě kryštál tu máme. Tu je dole. Kryštál střelování. Mám ho. Switch. Switch. A pak zabít dvě žahotové. Čus. Myslím, že tohle dojedeme a jen mi půjde spát. Prečo? Já se zapreberem, nechaj tak. Dej si kafičko. Zase hlava. Zase roba. To je velice. To je. Pozrieme, aký má rol aspoň. A ja som chcel nohy, alebo ruky. Ja bych chcel taký nejakú zbroj vo mojom tele na Titana. 4 kvad už. Nemám už 4 respirovú. Primary ammo finder. A niekoľko assault draft. A 4 kvad. Vlasičak. Envy, aspoň ťa poteším, je to šrot. A dvakrát mám. Je šrot. Za čo mi padla tá česta? Má to blbý roll. Má to primary ammo finder. Alebo... tak to poteší. Však to. Až vás lotku. Auto rangefind. Jsem se teda sek. Kočet vás. Čo ty webny vypadají fakt, jako kdyby to někomu ze zadku vytah. Jo, ten design ty webnů je strašný. Na to hodíš jakýkoliv shader a to nepomáhá. Ten design ty webnů. To som z toho PvPčka taký zondený, takže sa tak nasral. Ale chod si tak po obeci, to ťa prebere. Mám, čo to mám? Mám, čo to mám? Tulamok za karibský rý. No vidíš to. Ideme? Ten si tiež žije. Všetci ready? Všetci? Jo. 3, 2, 1, 2. Pán vybl sa za... Tak držte sa u svojich. No ideme na ľavo. Ja sa zapomňal? Až teď. Ja on už tam utekal. Ešte tam... Nemám tu Andreja. Ja som tu? Čakaj, jak mám ísť bližší? Ma nevidel, som taký štíhly, že za tým kryštálom si ma nepadal. No, ale čo si vidieť. Aj ten môj nik nečo vidieť. Tady kdo spane. Zase si dává na čas. Zadá, kde máš svého paťáka. Jsme se rozdělali. Pro ktorý to nikto nešiel. Čo, ja som tu s ním. Rovno. Rýchlejší. To je pekné. O, Belsazar. Axis, si tu vítaný. Tak jo. Ja ani nemám buff. No my nemáme, jo. Šnel. Pojď zada. No Andrej, pojď se mnou. Já počkám, kým vyjdu v té stopiky, ok? Já. Se ti vůbec nedím. Tak mě to tady úplně k prvu, jsem jít. No a... Pod za nami.
Ruka. Pravo. Jo, tam to poslední. Sem dole ideme. Bez buffu niekto? To si zvedel aj pičo, obrva bez buffu v escapu. Bez buffu niekto? Kde je ten poslední? Na neba. Mám 5, 4, 3. Ja budu jediný s buffem. 2, 1. Nice. Co to je za lidi? Pravo. Vlevo. Ten. A ten. To ja nebudem mať náboje za chvíľu. Oka. Šite si každý do jednoho toho kristalu. A ja pak všichni som tam. Vlevo. Ešte musím hopen tam. Ach jo. No poďte sem. Všetci. Všetci, ne? Solar Born? Solar Born. My sme byli všichni Solar? Aha. Okej. Good to know. Všetci tu majú to lorko. Nejaký dobrý hrdzavý šrot čakám. Oh, helma! Zase pičotil. A zase helma. Zase nohy. Zase helma. Nohy, ktoré už mám. Zase. A dúfam, že bude lepší nejaký. No, Dynamo Hand Cannon. Dobre, aspoň. Ah, Enhanced Rocket Launcher. OK, teraz povedzte. Fusion Rifle Reserves, OK. Heavy Ammo Finder. Precision Weapon Targeting. OK, ja idem s Propterom zase na Void. A oni dvaja zada s Belsazarami idú tam akcu. Či chcete ísť na Void? Belsazar zomiera na Voide. To... Určite chci na Void, no. Čiže tam chcípaj jak na bežicím pase. On nemá rád. Void ho nemá rád, alebo on Void. No. O, to je možná vzájemný. Jo. Je to šumák. Tak. Ja som na psoch. Mne to tiež v podstate šumák. A mám si zase traktor? Nebo ne? Ono aj tak pomáha ten traktor. Vždy je dobré, keď ho má niekto. My... Tak sem zapichnúť. Sem ti. A ja ho dám. Tohle ne. Tohle taky ne. Chcel si niečo zapichnúť, ne? OK. A potom to dáme ešte raz? A jasne. Tak ľudia aj takto. Tvrp to nemá postavu. Nemám. Zatím. To až také konci týdne, tak o víkendu. Tak ako... Môže to bylo víkendu. No. Môžem to začít? Môžem, no. Čaká. Proste vieš, že... No ja mám buff, ja vedel, prečo je. Nemáme nič, ani buff, máme čistú voľnu. Aha, ono je tam tá vy... Aha. Chodú aj z ľudička. To som chodával tie vázy. Ty si to nezabíjal? Hej, pokoj. To je strašné. Hej, bipo. No, strašné. Jak sa to rýchlo spávne, ne? Ježiš! Ne, že by som sa stiažoval. Ale... My máme mŕtvu. Ja, oni tam aj buff. Antvi, ja to vezmu. OK. Capite Ogra. Tadik stepujú. Oni sa len teraz spávnú. Jo, by sa pomali. Oni tam majú bordel, takže jasne, že musí ešte uskakovať pred tým hajzlom. Co mám zabijet? Á, ty vieš, víčko ma nezajíma. Ja víčku, hrvna. Tu máme šaša poskakujúceho. Co užíte? Hrrrr.
fuj. To ma nezaujíma. Ten je tvoj. Ty? Ani s... všechno retary. No, potom na výmenu, pojďte. Záda, Belly, pojďte. Záda, jestli máte Ogvera dole, pojďte sem. Oni ještě nemají Ogvera. A o to ještě se máme dole, máme. No. Dole. Ale rychlo. Las pičo, pomalý, bože, tam musí být dlouho. Někdo s buffem do něho. To nemáme svičnuté. Belsa, choď, daj mu facku. Belsa, choď mu dať facku. Pojď ho oživit, tak teď. Šijte do toho. My si nemůžeme svičnout buffy. Ale Belsa... Já do toho hitu. Choď teraz, doň ho, do bossa choď. Ale já tu, my tu máme zeď. My nemůžeme jít na druhou stranu. My tu máme zeď. Někdo sebral ten buff, ale nezmizelo to. Aha, to jsem si ještě všiml. Jak tam zabijete Ogra, nezájem i hned na svičování. To se vždycky dojebe, na tom musíme někoho čekat. Víš čo, on tu byl skorej, než oni toho Ogra zabili. No, takto, no, nemůžete ho zabíjať tu pri té gule. Lebo on sem dobehne potom. Koho? No, ne, oni toho Ogra zabili, počkej, ale oni u toho gule nebyli, jak ho zabili. Ne, oni ho zabili a on už utekal sem k tej guli a Ogr zomrel a oni, on akurát dobehol sem ten tlstý. No to je jedno, aj tak sa to zase dojebalo, lebo to majú dojebané, lebo kokoti nevedia spraviť jednu hru, aby bola bez chyby. No piče, Andrej, máme ho tu. Vidíš to? No, treba. Tak si ho užite, ja ho vezmem. Bereš? Mhm. Tak si ho užite, tam. Ale to je v pohode. Není komplikace? Čo, není komplikace? To ho vadí na ty kokos. Noooo! Čo to je nejaký naspeedovaný? Nie, má nejaké. Kam im? Máme to ešte tvieš? Ja neviem. Aha, pôjdu prba. Okej, u nás je dole. Sem tu. A je u nás. Teď máme dole. Idem, Roman, poď. Ideme im ho dať. Tie, ty si mi zabil. Poka. Fuck. Dobre. Kolenom, ty kakas. Svičli ste si ho? Áno. Bo ja tam vidím, že to tam svičí. Tak hudla tam stále je a máte to stále tam. Ale on má buff. Běžte znovu. Ta stěna musí padnout. Běžte znovu. Tak pojď sem. Ale nebudem mít buff, no dobré. Nemusíte tam být všetci. Tak bude zase do jebana. No musíme teďka, jinak by to... To nejde, ale. Tak to je píše zabugované celé, what the fuck. Je to zabugované. Tady někde, trash ještě někde, ne? Ne. Není tu nic, všetko je čisté. Je tam něco červeného. To je, no, to je on, boss. To je ten boss. Ten má imunitu. Ten pracuje pre vládu. No nič, samovražda. Možná tím, jak si mě zabil, tak se to nějak zabugovalo. Ja, čo to už je vlastně druhý krát, čo tam někdo zomrel a za dvakrát se to buglo. Takže je to tím, keď tam zomreš. No. No dobré. Já jsem tam dal pěkně kolienko a trafil jsem proptera. To jsou ty zítrania, ty kolená. To nás zabíja kolegov z práce. Ale už je kapitán Marvel v češtině. Áno. Aj 4K už stiahujem. Počkaj, potom to stiahnem. Jojojo. Aj HDR-kové, aj obyčajné. A že u nás sa zblázni? Brie Larson. Ale kde je? A to taký ja vyprava. Ale taký ja toho na vyprava. Nič sa nikto nezbláznil. Nikto sa nezbláznil, taký aj... To sú ty... S je Včka. Máme ba? No, ja mám. Social justice boy. No tak když ho máme, tak... Tak mi bude ten jich bosa. Vždycky. Ježiš. Máš tam odlíka. Pikaj. Nemusíš mi ďakovať. Vole, já jsem na něj hodil náchyb, to stačí. Aaaa. Vy ho pak veklus dopíšlel. No jasně. Andrej, vezmu buff.
Dober si buff. Puffy puff. Já si zoberem náboje. Tam je jedna mapka. Aha, tak týpa. Počkej, že mi zapesnu toho, kde? Envy ultimátku používa, hen ho. Nie, teraz som ho použil, lebo som tam blbo doletel. Treba, treba. Kočka ty vole, to mi poser. Ja tady chci pnúť. Tam máš nejakú mač. Máš tvoja kočka. Chytni ju za oca a zahodí z okna. Au, kurva. Ja si ho kusla do vtáka. To ne. To ne, ale drápy dostaš na bolej taky. Á, to je tvoje. Počuj, máš tu nejaký. Pozor, pozor. Zabijete Ogza, pojďte. A switch. Není můj. Ne, plitvěte to zbytečný čas, pojďte oba dva. O, už Envy má zabité? No, víš, nemáte Ogza zabité. Já jsem ještě ani nespavnul až teraz Envy. Jsem ani nechotěl, bol jsem nalakatelem. Jako, veď už druhého Ogra zabijeme. Jakého, teraz prvého? Ne. No, z toho to teďka nalakali toho pičusa, nice. To dáme. Co? Teď. Já jdu bez buffu. A, to je s buffom, pojď Extis, pojď. Jdu. Kde je vela? Kde je ten bub? Zabijte, jdete doma buff, vole, ty dvě šest zabijte. Jdu bez buffu. Ty co má buff dozadu? A. Ten kdo má buff, zabijte, ty dvěš. A však to žádný není, čo máš za problém? Bez buffu. Zada, choď mu dať facku. Zada s buffem. Cože? Máš buff? Zada. Domy tam. Nemám buff. Tak choď, choď na neho, daj mu facku. Tak tam chodí vstup, ne? To asi ťažko. Teraz dám ja. No ja už nemám to. To je v pohode. Ja som celý čas na vás nastreloval, ale buff. On si ho nechal ako posledný. Ja som... Zase mi niekto skočil do granatometu, ty kokos. Perfektne. To ja si budem musieť asi chodiť len s velou, samostatne na bok, ty kokos. Áááá, nejaký hive in the god. Veľa ja mám ďalšiu čestu. Envy, ja dostávam... Ja mám ja toho... Scout Rifle created. A ja mám Scout Rifle created. To bude fotel zdičia, no to. Mám, dostal som peknú čestu, mám tu že Unflinch Submachine Gun Aim a Submachine Gun Reserves. Fuck you. A ja ťa mám rád. Ja dostanem zase posratý mark, ktorý už mám. A dostal som nový mod, Defeating a Challenging Hive Enemy Refresher Class Ability. Uh-huh. This mod ability... No pojďte. Počkaj, ja mám nový mod, musím si ho hodit. Mne zajímá. Na bondu si ho dám. Tak. Ja som šťastný človek. No. Jak to, že Kapitán Marvel už tak rýchlo z dubbingu? No, a však už bol dávno. Ale tu bojového aniela nevedia spraviť. Tak ako... Však je ťažko spraviteľná. Jak dlho robili, tak ju dlho prekladajú. Ešte web DL-ko ani tak ako z nič. Není no, a však aj tak to bolo tak skoro takmer o ničom. Envy a dve buff a Belsazar nebo záda. Belsazar ti ukáže záda. Neviem na čo čakáme. Hej, záda, co znamená to kvede? Quake Doom. Že? Áno, Quinto decimale. Dobrali si všetci amo? Dobre. Blesa za to asi není. Asi on možno tú mačku kuchá. On sa nehýbe. On už je tu, ale nemá náboje. On zavol tú kočku a vyhodil z okna. Je, to je super, ja zabijem toho Knighta a v tom momente mám zasa velu. Máš tam, máte tam Crystal Blaster za zadu. To je super. Počuj, ja zabijem Knighta a mám zas velu. Tak či ti ešte pičukla zabili to na odobí, tak snedí. To je úplne super. Ja chcem taký mod, ešte jeden. To je super. A dve. Áno. Switchovi, no. A pak Crystal. Môžem.
Máme kr... Já my to máme, my máme. Neber nám ho. Máš tam Ogvera. No. Ale kde je? Ty vole. Nesvadit to na kočku. Svičnu. Na kočku to teďka svadit nepotřebuju. Ale... Já jsem mrtý. Potřebuju buff. Kardy. Já nemám buff, ztratil mi to. To je jenom dva ostupy. To dáme. Envy. Tak vlez do toho. Vlez do toho, do piče. Máme tam krystal, Envy. Vidím, idem. My kedy switchujeme? Tak čekám 18. Na buff, stále. Ok, je to vibe. Nerefreshuju se gula. Či? Tam se nerefreshuju gula. Ne no. Ani jo, jim. Vibe, je to vibe, je to zase bugnuté. Ne. Gula se neobjavila. Ja, čo mi píše? Někdo z Discordu. Covenant has joined server. To? Covenant. Covenant? Vole, co to chce, vole, typek z Halo? Nevím, ale má super skvělý mod, ten by si chcel. Zabiješ Knighta, zase máš velu naspäť. Úplně, jsi šťastný? A já jsem šťastný. Nezávíť. Nezávíť, já ho mám těž totiž. No tak, sa těž. No. Tak ho máš, double. Teraz to bude dvojičky, to pojde. To je dobrý mod, to bude super. To je také parádné. Takže my to budeme muset switchnout po druhém Knightu a po druhém stíháme. Máme to krystal, Andrej. To je ale... A hned tady? Mhm. Wow. Dáme si novou velu. Však čo budeme, ne? Čo, za zmačka? Bylo lepší. Kus lahu do stěna. Ten mi budete mít teďka krystal, jo? Jo. Mhm. Už jsem ho tam počul. Ne, 20 sekund a už jdeme switchovat, to je super. Pojď. Pravte. Běžím. Jsem switchnul to stěna. Andrej, do piče. Že jsem do toho strelil. Jdeme to switchnout. A kde je ten ogr? No. Hele, přijaj. A jim je tam padl před chvíli. No, prostě, ale budeme mít krystal, neřekl. Máš tam Knighta. Jo. Pojď velu. Malu. Krystal a potom bose. Jaká rovnou bose. Hej. Má to tam. Kolko máš sekund? Je odhodil. 40. Okej, ti resnu a rychle poběžíme pryč. Sandy. Tak to svičněme. Pojď prijať. Můžeme ho dojít. A, ogre. Krystal. Krystal. A, buff, prosím. Buff chceš? Mhm. Okej, okay. Můžeme to svičnout. Já šiu. Díky. Andrej, pojď, potřebuji ho hitnout, pojď ho hitnout. Session buff. Jdu ti střelit. Zada, alebo... Envy, přihopte, krystal. Jo, už jdeme. Díky. Jsem tam nevyvěl přes krabici ze začátku. Dobrý. Guten tag. Kdo tam jest? Covenant. Ten si určitě pomýlil Destiny s oním. S Divisionem. Destiny nebo Division. Máme tu krystal. Pojď svičnuť. Ne, mlčí. 30 sekund. Covenant. A jdeme svičnout. Krystal, nejdřív, krystal. Já mám... Maria. Jo, dobrý. A dvě, kolik máš? Můžeme svičnout 20. My jsme ještě nemali bossa, vy jste už mali bossa. No až už je mrtvý. Může být teraz? Krištál. Andrej. Já to dlouho nepil. Okej. Daj mu facku. Nie, vyššie musí ísť. Inak... No, OK. Teraz. Toňo. Okay. Nevadí. Ale neviem, či je tam... Andrej, poďme to sundat.
poďte nám dať kryštál. A preč, preč? Zabilo ho, ká. Jdem zpátky, Envy. Nepotrebuješ switch? Pojďte nikdo z vás dvou. Envy, pojď tady k nám. Envy, ke mě, pojď. Andrej, pojď switchnout. Tak to vždycky řekni. Dropte ty nechoď. Já se to nevidím. Ruky. Co? Berdu pravou. Má to tam kristalo, Belly. Máme original Andrej. Jo. A je to tvůj. Pojď to switchnout. Kryštál si dajte. Hej, Belly. Pojďte to, pojď switchnout. Počkaj, mohli jsme to ještě switchnout, kde je? Ne, to oni ještě nesom dali. Okej. Si to tu. Okej, teraz můžem switch. No, chtěl jsem dát tam. Okej, tak pojď na... Ej, vy jste nás switchli na... Pojď náš, na jich. My vám dáme kryštál zatiaľ. Pojď. Pome. Velu. Ruky. A běž tam, se traktuje muž. Nemá ho, teď má. Ušo. Ruky. Ruky. Pojď. Nice. Easy. Čo, ja som si musel zabiť polusovať zelenú munici. To rýchle mizí ten. Jo. Ten musím si ja zohnať rezervy na toto. To ti nepomôže v tej 4 naboje navíc. Aha, to sa tarába. Zaspíču, ale vyjebaná asaúska, ja sa to môžu vyjebať. Á, ruky, aspoň. Ja už ho nechodím, ja to jebám. Ja som k tej asátke dostal úplne to stejné, Outlaw Rampage mi spadlo z toho minulého a znovu Outlaw Rangefinder. Eye of Storm Rangefinder, keď chceš. Vyhodím ti to na zem. A kto dostal tarabu zase? Ja. Mhm, ten čo najviac potrebuje. No. Ešte som s nej ináč ani raz nestrieval. Tak by chýba len tá čestá, no. A gaspoň. Tak chcete to ešte jenom? No. Pro kľudne. Ale nebo nechcete počkat na ten víkend? Na víkend. Môžeme. Tak Raša, keď dojde, tak to bude cediť, však to budeme aj cez víkend. Ja tu nemám problém chodiť aj viackrát. Však minuty, že sme to boli koľko, 6 razy. While you are on Leviathan, melee kills increase all damage by 20%. No úžasné. Už mám kompletné. Tak sa rozhodnete. My sme to mali ve minulý týždeň všetko hotové, keď sme to chodili s Andrejom, že? Ja som to bol asi 6 krát navyše. Teda 3 krát. No, 6 razy sme to boli navyše. Ne, 3 krát dokopy sme boli. Navyše. No. Pohoda. Hej, s kým pôjdeš? Marlokom. Zobrem. Loka. Ja si zobrem Huntera. Loka. Alebo Titana. Tak to z Raša Geber chce ísť, takže... S tým sa to povedal. Áno, presne, Covenant išiel do Divisionu. Jak som to hovoril. Jo? Ten Covenant, čo sa sem pripojil. Aha. On vedel presne, že sa netrafil. Sa netrafí nikto. No jo, no, tedy začne Blue Card. Crystal. Jo. To asi Division není. No jo. Čo tu tu máme? Grenade Launch Razer, Rocket Launch Razer. Sa idem niečoho napiť. Ja si skočím jednu cigárku dať. Bola tam... Funguje dýmko, ale pomaly to je nejaké pomalé. To je cheese, to je tým cheeseom. To je určite tým. Jasne. No. Ja som už u seba vyriešil internet. Ja
dávám ty bounty. A hned jsem zpět. Hned jsem to. Ne. Jej, namazuje ten flashpoint. Za spíš to bude vyjebané eskališ nebo skákat do... Yeah. Nevzdy jak tam jak stápana. Čo co je s dýmkem? A potom pôjdeme manažeris. Spraví ten trumf. Keď sme v tom počte. No však, to, jo. To zabiť toho bossa. Je to jedno, môžeme. Jeden run, je v pohode, to je hneď. Choice. Jediná vec, čo mi chýba na... čo sme spravili? Aha, ináč ešte je tam aj že Arkborn. My sme... Ani jedno sme nespravili, že by sme boli Arkovi. Čo? No, máš tu Arkborn, máš tu Voidborn a Solarborn. Solar sme spravili už každý. No. Tak ideme s Voidami? To asi blbosť, čo? Né. Keď sa budeme nudiť. No najrýchlejšie vlastne víš bol s Arkami. Napríklad. No, sa vracam na orbitu. Ešte sa pripojíš. Som dostal Beavera. Áno. To sú tie cheesy, no. Mm-hmm.
už na orbite. Kto? Niekto už je na orbite. Aha, ja. No. Which transit on the field? 37 minút nám to trvalo teraz. Covenant. Pohoda. Nejaký nový člen. A Scourge of the Past bol 32 minút. Ešte 3 krát pôjdeme Scourge a budem mať rovnako aj Last Wish aj Scourge. Len ten Spire mám iba 11 krát. Za chvíľku tento nový raid bude mať viackrát spravený ako Spire. No a mali by sme aj Eater of the World spraviť, keď nám z toho padá nejaký oný bonus. Aspoň už to budeme mať hotové. Jaký bonus? No, tie triumfy. No ale tu každý raid by si mal chodiť s tým armorom, či... Není problém. Víš ešte teraz? My si musíme tie granátmety porobiť v tom Iron Banneri. Nikomu zatiaľ nepadalo? Nie, nepadlím Fusion. A jedna brakovica tuším. Ako tam každý idiot hrá s tým Lord of Wolves, tých Ghost... To by som zakázal normálne, keď je taký nejaký event. Ja by som tam dal niektoré zbranie, že môžeš používať. Nemôžeš používať všetky. Tam ide full stacks, full Lord of Wolves a aspoň ako takto vedia, tak nemá šancu. Len čo sa rozčuliš. Perfektne, Siderma a Scout Rifle. Perfektne. Heavy a Sniper Rifle ti padne. A na rukách ti padne Enchanted Momentum. A Rifle Reloader. Tak to si možno nechať ten arm. A na snipe ti páni enchanted sniper rifle targeting a remote connection na snipe. A shotgun reserve a rocket launcher reserve. Tak to je lepšie hrať len tak a urobiť aspoň 1000 tokenov a skúsiť to, či ti to vypáni bez toho. Nerobiť hen ten quest, to sa viac oplatí. Radšej tie bounty, s ktorým máš 25 tokenov. Z jednej. Keď urobíš 5 bounty, to máš nejaký 120 tokenov, urobíš to na troch charakterov, máš 360 tokenov hneď. Keby tam bol Clash, alebo ten... Deathmatch. Nie, Control. Osratý. Je to nás leftol? Byl Cezar. Protože trošičku fail. Jsem si vzal stejnou pastou. Tak pohodě. Pohodě mě tak věckrát. Opět se s Propterem to dáme o víkendu znova. S Rešekem dáme znova. Typnem si, že je odinut pohodě. No, je odinut se pri vtre. A jemu už padla tá reba? Komu Odinudu? Mm-hmm. No. Keď najviac zomíral. Tak vieš, ono sa to nabíja aj keď dostávaš damage, takže asi preto to dostal. Musím začať zomírať. Capex, to bol film? Raša to dostal hneď na prvom, to jasne ako by to bolo. Mhm.
Ja tak na 54. No, už máme za chvíľku hotovo. No, ja už som na 10, takže... Už je 44. Tak je to solárne SMG, mám hard, mám void a ešte solár. No, ešte zadá Proctor a môžeme ísť? Ja. Starken to už dneska zabalil. No, už to zabalil. No, mohli zrieť? No čo už s ním? Aha, ja mám túto klasu. Ešte, že som si hodil ten granát. No, tak môžeme ísť, nie? No. To všetko? Ešte zada. Okay. Oh shit, heavy dog. Sazar. Bylo Sazar varí kávu asi. Dali stolik. Tam pičo točí skočku ako s lasem. No, Bulbasaur, kde si? A už sme tady všichni? Jo. Tak jo. Okej. Okay. Môžeme? 3, 2, 1, teraz. 1, 2. Bolo česné. To zvláníte. Kam ten to knight išiel? Tak toho... jednoho si mu jak pred... Víš, na ne, nezapomenu. Ja ho prestrelím. LOL. To je vol. LOL. Kam odišiel? Ja chcem vymeniť toho spolu značie. No, a ja? Oni ho slepí. Ani z point blank. Ja hlavne, ježiš, kam ten ide? Budem tu potom potrebovať prebíjačku. Počkaj, 18-17. Oh. Ja mám, krystal bude. Krystal. Jo. A hned zbymela. Tu je. Máme tam oba. 6, 5, 4. To mi vzal môj kill. No. Ja hejzel. No, to není môj, to som rád. Hej, môj. Zabitý plebian, hej. Kam utekali? Jaj, tu utekali. Ty si dal tú veľu na dobré místo. Tá pičo, vole, to bolo impulzívne. Ty impuls. Kde máme? Kde je? Tu je. Vzadu. Zmena? Jojo. Mena je život. Ahoj, Kuky. Čau.
Ne. Ne, už ne, už ne, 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 já tam nejdu. Mám 100 PTSD. Zas jsem došel neskoro. Nevím, je to tam vlastně. Strašný. Pojďte to switchnout. No, to je tvoje. Ty jsi dneska tu, Kuky? Ty jsi jakože tu? No. Že ne v robote. Teraz som prišiel, nie, však som prišiel až teraz. Není v robote. Keby bola, tak som tu už od 5. Aha. Teraz som zase taký na, ne, šťastný, keď idem na Destiny, zase tam vrátilo. Hej. To som rád. If you're happy and you know it, clap your hands. Clap, clap. To som nemohol klapnúť, aj nemusel. Tu vpredu ho máme. And switch. Máme všechny tři. Můj ne. Jo? I ten tvůj jsem hitnul. Pěš do piče. Ten jsem hitnul jako první, pak náš a pak Envyho. To nemôžeš robiť, lebo jak si to neprežije. On si na svoje nádobičko šáha sám. Sámu niečo stane chudákovi. Zaskuj mi cevko na to. Ha? To môj pičo na mobilu. Neváď. Sámo. To akože dobrá ona, no. Ale Extis máš tu trieš. Tam je vzadu pri dverách. Ke switch? 14, no. Kde je ten náš? Ničem? My jsme ho zničili, jak prd. Kolik zbývá? Je tak se objevil. 6, 5, 4. Ještě si zobrať ammo. Já nemám ammo. Rituál fáze complete. Zelené ammo nějaké. Nemáš? No, ale kryštále, asi zmena. Ne, switch, teď. Raz. Počkaj. 9, 8, 7. Vzadu je. Aha, vepředu. Prestaň. Nechci do kecera, myslím, že ten šlo nezničíš. Nažit se můžem. Ne, ten je tvoj. Mám tu trash. Mám tu někoho, kdo by tu dal velu? Ne. To je super. 6 sekund na switch. Switch, pojďte switchnout, switch. Kryštál, kryštál. No, potom. No. Switch! Mám dvě krystal. No já... Mám váš krystal. A mám i náš krystal. Já... Ty máš buff, alebo nemáš buff? Já mám buff. Pojďte k switchi. Tatvěž a switch. Počkejte. Teď. What? Nepočúvaj. Ne, keď chceš, môžeš kúkať. No určite. Kúk. Peekaboo, motherfucker. Antvita už je zabil, piče. Je mŕtvy? Piči. Jsi mne buff?
to měl, no. Mám tě tam strelit? Ano. Kolik chybí, Andře? 26. Vy se máš. Nevadej mu tam. No, on se respawnuje nějakých 10 sekund, nebo 15 maximálně. Tady je Night Crystal. No, tu je. Pojďme to switchnout 9 sekund. No, já mám 6. Já mám 30. Ale sakra. Hej, pojď sem. Pojď sem. No. Počkej. Vaše. Takže najprv mi sem dáš velu a potom mi tu budeš behať ako na schvál predtým. By som sa odpalil granatometom do toho. Ja. To je blbosť. To ja. Ja som... To je strašné. Strašné to. Zadu prichodí. Tu. Mám ho tam. Váš a mám ináš. Switch. Pak zabijem zbytek. Jo, to bolo už, no? Ne, zbytek zabit. Tady čo. Jak to je, že se slyším od zady? No. Co od tebe slyším? No jo, mě zase někam zapadl mikrofon. Aha. Oh. Zas to zajebaná asalutka. Kalus noblesse. Já se na to už objeba. Co chceš, já jsem dostal se von z primary a mu fajn. Ty se zase píčo. Vy třeba baví se poslouchat. To piče. Zada. Čo? V pohode. Ne, ne. Ho, čo to? Na čom stojím? No, tu je nejaká trúbka. Aha. To piče. Ne, ne. To piče, to som to vás kliče. Ne, ne, ne. To fuck. Tle. Uéé, díky. What can I say, expect? Ajajajaj. No, niečo s viacej nábojmi. Mám tu midu. Až peňme. Ne, tam si Huckleberry. To som ešte nemal toto. Zen moment rampage. To nie je zlé. 5 rounds. A neviem, či mám rád scoutku. Ale dobre, no. Zadarmo. To máme na granát. Môžeme? Aha, aj v bariére. MV? 3, 2, 1. I
Kuzas. Někoho s buffom? Máš tam proptera. Alles? Záda to pokašľalo. Inak to bolo pekný flawless. Zase! Ale ho. Emperor Koutesi a ten oný, takýže Godrow. Grave Robber one to punch? Čo robí one to punch? Ide enemy every pelt of shooter increase melee damage. Dobre, je to na Huntera s tými rukavicami. Takže vypálíš a ruka. Vypálíš a ruka. No, aha. Že vraj sa dá s tým dať bossy, ktorý na melečku. Keď na Hunterovi. A keď máš ten tuším spodný arc. Ne, a... Či vrchný? Hilovaní. Ale to ti hiluje, i když nemáš ten miličko od toho loka navíc. Tak jedem. To musí dojít. To musí dojít tady. Pichy pich. La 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 la. La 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 la. Spadl mrlič, kde je Engvel? Mám ho, opět. Ježiš, on je tu. No, my nemáme bonus, ok. To je v píši, co mám tvek. Jojo. Nebol tu trash? Ow, ogr. To som tu nečakal. Tak jo. Nestihol som veľa zapichnúť. Stáva. Ne. A kto mal buff? Ja, MVP. To zarábeli. Poďte. Veľa som zarábeli. To vezmu a dve. OK.
nikam si neberú sa zapichnúť. Do hajzlu. Ale no kam utekáš? No nejsi sprostá. Ja neviem, toto, tieto stĺpy, kto som dal. To čučíš, čo? Poďte, Barry, zada. Oni musia ešte raz, ešte budú mať asi ogra len. Zavte ogra, poď, poďte tady. Barry, vklopte, poďte. Rýchlo. Dobre. Se bez buffu, poď do ňo. Ja mám buff, idem do ňo. Ak si zmažeš, máš buff. Ja nemám veľu, ešte. Ten doma buff zabije Ted, vieš. Ak si zmaž buff. Pojď, no. Že som daný. Máš čerstvý nastrelený. Envy, máš buff. Som len nastreloval. Môj damage bol presne nula. Daj mi tie ruky, ty sprostá truhlo, či čo si. Aha. Ruky. Vidíš, keď je to pekne. Zase píšu. Bane of Sorrow. Čo? Ah, enchanted grenade launcher na rukách, no úžasné. A grenade launcher scavenger, no bomba. Vidíš, keď je to pekne vysvetlíš? Snipš. A s čím si tam vlastne, akým s charakterom? S varlokom. Na lokovi i na huntrovi mám full set, na titanovi mám jenom telo. No. Už mi chýba na varlokové nohy. No mne na varlokovi ruky áno, áno. Andrej, tie mody mám 4, presne. Môžem? Ja som rád za teba. Môžem? Envy, kam bežíš? Jaj? On už zabudol. Uľajce, uľajce. No. Také plýtvanie. Jak to prebíja? Enchanted Grand Launcher? No úžasné. Som rád za teba. Bolo u nás? No, to kristal. Som si myslel. Na, tam, na tú počesť toho, že tu máme kryštál, si prehodím z Mountain Topu. No nevieme, trošička. Poď insidovali, poď insidovali. No, som nevidel, že tu je. Envy kryštál. Ja ho vidím, len vidím sekundu. On ho vidí. Jedna. Poď, ideme. On ho vidí. Poďme svičnúť. Pokiaľ tam je ten tretí knight. A svič. Ajajaj. Ajajaj. Poď ho hned. No. Andvi. Jo. Na facku. Oh. Cože. Máte tu kryštál chalani? Niekoho s buffem potrebujem. No. Propter ma pa fakt sa ním. Pozde. Propter. Poď k nám. Pozde. A vy ste vlastne, no a vy ste nemali... Oni nedali kryštálo. Ja som už cipnul. Jaj, no dobré. Čo je mi obav, no. Pohoď, ja. To mohlo byli mi, že to predchozil vuse. Jak to, že ja som dával nejaký damage? Ne. A jediné, čo som robil, že som len nastreloval. My sme dávali Andri za teba. To som rád. To je možná tím, jak si dal tak veľa námi, že mu to dovolil dybič. Je to možné. Počkaj, ja si tu dám ešte jeden mod, aby mi znižovalo. Čo som si to... A ty mám len jeden. Ahoj. Is this raiding in Destiny? Áno. Yes. Čo? Ale on, niekto mi tu píše na onom, na YouTube.
No, môžeme? Mhm. Envy, poď sem. Aha. To vieš, ako na Varlokovi vždycky to... to počúvam to už stále. Furt to počujem. Človek zabudne, no. Ale áno. Ešte taký starý to už. To už je prechlastaný mozog. Mal by si niečo kvalitnejšie začať piť. A máte tam Belsazar zada, máte tam oni. Ja. Ale to... Sa takými patokami nenamývam. Nejakým. Mikičko. Budeme mať kryštál, že? Dáme jo. Najprv ten. Poď. Change. Chceš change? Na co tam čeká? Change! No dobre. Myslím, že dáme kryštál. Dáme ten kryštál. Jojo. Už jdu. Jo. To sú oni, to je u nich, nie u nás. Áno, ale díky. Ale nejde. Poď, cvičneme to, lebo ja mám 5 sekúnd. Okej. Okay. Házaj, poď na ňu. Počkaj, ja mám polku života. Á, už môžem. OK. Dobre. A môže mi niekto nás... Veľ sa zadá niekto, sami strelte. Máme doma. Kristál. Ja. Už du. Díky. Máme tu ogra. Nejak je to tu na kope, ty kokos. Zvládate to tam? No, Propter už pustil rutinu, tak je to... OK. Vybavený. Broly, zada. Andrej zabil. No jo. To vždycky cílej. To nemlatí. Koľko máš? Ja. Sekund? 17. Já potřebujem switchnout. Tak pod switch. Já nemám. Nemám. Ten. 20. 17. A dve zadovi. Já potřebujem vidět. Na té jedné straně se spavnou explozivní. OK. Poživu. Strel. Leč. Pome do neho. Ty si kam išiel zada? To je vúl, on si nezobral buff. Je to. Zada utekal. Andrej. No. Čo je? Čo sa stalo? No, zada si nezobral buff ako prvú vec. A za druhé potom... Kvôli tomu sme zmeškali. Tak ja som akorát, čo? Čo? Však sme ťa tam oživili. Však sme ťa tam oživili a išli sme to vymeniť a ty si utekal preč utiel. Ty si hned oživla, hned si odfrasku do piče. Ferdo hraje Path of Exile. Stále. Hej. Stále a fúr. Niekto mi tu chýba. No jo, bel sa za teďka odbieh. Jaaaaa. To sú tí varloci. Či to je vnútre. To je jedna aká klasa asi. No varlok, no. Envy. Ja viem, vidím. Proptre? Mhm. Kryštál. Aha. Vidíš, toho volá. Vedle. No, však to. Ešte k tomu aj. Ber. Víme. A už to spávni toho tretieho. Bože, ten si dáva na... Zas? Andvej. A počkáme na kryštál. OK, poďme to switchnúť. Switch. Switch. Jdeme. To bolo tesné. Máš to? Jo. Pojď tady. A sežeň. Bel se zadá. Díky. Okej, ten je dole. Kryštál tu máme. Lesko. Tu hore. Poď svičnout. Koľko máš sekúnd? 20.
Tak zabijeme týchto, to je jedno knajta, alebo to poďme svičnúť. Budete mať kryštál, a už ste mali vlastne, sorry. Nice. My sme už mali. Vyzerá. My máme teďka, no. Ši. Mám dve, poď svičnúť. Už je tu máme bossika. Najprv tie vybuchujúci. OK. A ideme do neho. Dvore, čo to bylo? Poď sem. Sa na to hodí v rovaciku. K. Andvi. Áno. Nice. Andvi, poď. Andvi, poď. Co to by... Potrebujem... ten... bug. Kde ste? Tak sa tam vleste niekto. Ale tam do... No, ja ti ho dám, dáme zadám. Áno, tam strieľam. Envy. No, zabe, strieľam. Máme kryštál. Už tam idú. Môžem? Jo, môžem, môžem. Poďte niekto, Belly, zada. Andvi, poď, switch, s nima. Belly, zada, jeden z vás tady. Zada, bež. Zada, poď sem. Sem. Ty vole, kam bežíš? Switchneme to. Prejsť, ja dobre, tak strel do toho. A znižme kryštál. Ruky. Kryštál. Taký kryštál, my máme kryštál dole. Oni tam mali kryštál. Ešte stále ho tam majú. No. Ja vlákam zada, poď tady a on bieží tam zo stranu. Hned si prover. Som nebol zorientovaný. Tak to udělám prišli inak. Bude střílet ruku, ja povížem pro tom pošku. Dobrý. Kryštál. Berlí, cera. My ho máme? Jo. Jo. Tak a switch. Switchneme to. Andri, máme tu zase to. Počkáme sa na crystal. Jo. Tu prd... Co si děláš prd, ale mi tam do toho běhne ten vybuchující. A, vpredu. Hodím buff a jdem do něho. Pojď. Okay. Pojď si hnať. Mhm. Byl sa zada, keď budete mať čas. Jo. Díky. Envy. Kryštál. Máme kryštál. Je dole. Koľko máš sekund? Tak to svičneme. Svičneme to. Jak to, že tu je ten knight? Je konce spawnul. Zada, Belly. Crystal. A dvě, kolik máš? 28. A pojď to svišno. To! Jo, jsem tak... Tak melečkom, já jsem mal buff. Dobré. Tak jsem vles. A tam byl zaseklý v tom, ty vole. Já nemám ten. Andvi. No, už klikám. Klikujme na neho. Pro ten. Ja. Pro buff. Katne nemá buff. A. Už som tu. Katne som niekde prosím. Tak ste musí. Okay. Nice. Náže, on ho nezabil? Co? On ho nezabil? Znovu ho nalakne niekde inde a znovu.
Andrej, mám ešte 20 sekúnd. A ešte Kryšta, my nemáme buff? Andrej, poď. Streľte mi sem niekto. Kryštál. Andrej, ideme na Kryštál. Change. Poďme sa, za co tu deláš? To není tvoj. Ja si jdu pro buff. Aha. Andrej, poď. Už jdu. Jdu. Jak to, že jo? Ale vy si vychází to stejně jako minule, že se čujete, že? Musíš ho zhruba nalákať a potom nechať ho seknúť. Poď sem. Belý zada. Už to. Co zase do mě jde, ty vedo. No, zabij ho, zabij ho! Oho. Nice. Okay. Hnáty, kolik máš Andrej? 35. Sundáme v ruce. Jo jo. Kvistel, máme kvistel. Ideme. Ideme svičnúť. Robte, svičneme. Zadá vedle tebe okolita. Ruky. Za tebou. Moje ruky. Dále. Ruce. Robte, máš ty faktor? Jo jo. Výmena. Nice. To hej, co mě zabilo? Já už nemám revive. A Kristal. U nás. Teďka fakt jako nevím, co mě zabilo. Kristal. A svičněme hněď. Já mám, jo, počkej, Belly. A to je Envy. A dvě. A jo. Pojďte, Dimič. Pojďte, to běž tam. Bafuj. Ta bupuj. Já už tam je. Bupni ho, bupni ho. No. Nikdo, ani ty nemáš velu? Nemám. Golden gun. Nemal som už. Som minul. Na toho šaša tam, že ho pobilo. Lysk to po něm. To čo? Ja sa kúkal. Asi som zomrel. Lýchem. Ej, kto to dostal Tarabu? Treba... Belsazar. No kúkaj. Zas piču vyjebali mešinkali, ja to jebu, ja jdu na prvé. Tak mi poslední exotik už. Ody, no, ty máš, ak, počkej, ty máš už aj tie nové, ej, tú prilbu aj tie, tie, na titána, tie nohavice. Ja potřebuji právě už jenom na toho titána a mám to všechno. No. A počkej, je manažovis. Tak Odinundová taktika nefunguje. Aká je Odinundová taktika? Zomírať. Asi ja. Ja som tam chcípal týka nevíc. Kam si čo? Takže funguje. Ja tam chcem ísť aj tak s oným, s Warlockom. Ja tam chcem ísť s Titánom. Je to šumák. Otázka je, že čo si vyrobiť? Jo, to je pravda. Belsazar, vidíš, to ma aj napadlo, keď tam sa zomiera viacej. Takže to musí byť niekde, kde ja nebudu brať Hunter. Čo vy to chcete ísť ešte jednou? Ne, manažeris. Manažeris, tam ti padnú teraz, myslím, že jeden alebo dva, one powerful ti tam mali padnúť. Teoreticky si môžeš spraviť niečo. Čo mi každého pustilo? Niečo powerful, ne? Ako si toto? Ja nechám tu novú. Čo si spravíme? To je dobrá otázka. Týpky, trípky. Na helmu je jaká? No. Máš tam ani? Modrá, tuším. Ktorú helmu si chceš robiť tú najvyššiu? Potrebuješ zelenú vár a modrú vľavo. Zelenú vár a modrú. Prvá je zelená, hej? A hore je zelená a vľavo je modrá. Akákoľvek. Hrozno, hej? Či akákoľvek modrá? Akákoľvek modrá. A ja si vyrobím ruky.
A chcem raidové ruky. Takže hore červená. A dáme si ten recovery. A dáme si zelenú, ne modrú. Počkaj. A aha. Ale silence recovery. A ktorý je na recovery? Ktorý je na recovery? Recovery je ten access. Resilience je hrozno a pleasure je mobility. Takže ja si dám recovery a resisty chcem aké? Asi oheň boli najvác. Čiže červená vpravo. Dobre. Kališčok prichystaný. Bo vlastne nemám žiadne raidové ruky. Nemám kam strčiť mod. No, takže toho bossa musíme dať na 3 krát, že? Ne, nesmíme ho nalákať do stejné plošiny. OK. Jaké plošiny zase? Tá ho musíš nalákovať na 7 plošiny, kde potom je damageovať runy. No, robí sa to v tej mokery, alebo tam na začiatku, jak sa robí prvý encounter. No. V tej oblasti sa to robí a v ľavom, v pravom domčeku sú one. A sú také spawnovacie blbosti. A ešte v strede, tam vzadu. Dobre. Ty už si tam, Extis? Či? Ja som na opitu. Aha, tak sa pripojíme na teba. No. Že by som si otvoril ešte, čo by som mohol. Ale ma môže byť Vonda tež. No boty by som... No. No to chybí. A? Zopte. Možda. Pekne tvá splíhať. No dobre, no. Co potřebuji na Marku? Na Marku... Typy, typy. Ty bitviky na vody tam to máš.
Tam je celá aplikácia na tebe, ale na Marku potrebuješ... A hore fialovú a vľavo modrú. Ak chceš teda tú najvyššiu verziu. Ak chceš, ak nemáš modré runy. Máš modré runy? Píš, píš. Ne. Píš, píš. Tak si, keď chceš, aby mala aj raidové perky. Vemte si ten, až to môžu stať. Tak si zober fialovú hore a červenú vľavo. A hore má byť Rune of Joy. A vľavo akákoľvek červená, ak máš. Nemám. Tak potom tam daj len tú fialovú, tú Rune of Joy. A možno ti padne jedna z tých štyroch verzií. Padne ti nejaká marka, ale či to bude aká, môže ti padnúť dve nejaké normálne a dve takéto, tieto raidové. Okay. Ale bude to powerful. Doplňujú si z munici? Jo, áno. Všetci tu majú triumf? Jo, už jo. Co to je vôbec za... Čo sa za modifikátor? Grounded, Oh, Grounded. Brawler. Co sa deje, prečo sa tak uťavka si bol ve vzduchu? Tady môžem dávať facky len. Áno, dávej. Čakaj, teraz dojde tá veľká vec. Tady game si zabiť abilitou, tá bomb. Kam si letel? Neviem, tu ma nejak... Oj. No? Zrada. Zada? Ale no, ja, že on to bol. Au. Extis. Je ta vjebana, vole, hydra zapleskala. Ja, je grounded, a ja, že prečo vo vzduchu? To zabudol. Však. Máš pamäť jak škrečok. Gauntlet. OK. Počkej, ja si musím zmeniť the heavy. To stačí, když tu má jeden. Ale mal to všetci asi nemajú. Go. Nemajú to. Zada to nemá určite. Ne, ja to nemám. OK. A on si nahodí prostě. Jo, jo. Ne, vy si, normálně vy si nechte dimižovat si, já to tam přeskaču. A keď zabereš? Tak, mám další dva pokusy. No, musíš v každém kole. Nemusí, záleží koľko ich tam nahadže. No ale musíme všetky tri ukončiť aspoň jeden. Či? No. Asi, možná uvidíme. Si pre istotu zoberiem. Čo som ti ja a zomrit tam. Nehovorte mu to. Co sa tak môže pokaziť? Že? Čo by sa tak mohlo pokaziť? No veľa ne. Pozri. Teraz padnem. Kde to bolo? Ja aj... Však u tej výčky, súročí. Súročí na poslednej fáze, že? A nedávali sme do výč, nič. Môžem? Jo, jo. Pážu veľu. Ešte ne. Ešte. What? Kto mi sem dal ten štítok? Cez to ani nevidím, cez ten kokocký malý bazmek, čo tu predo mnou stojí. Ale. Ledva sme ho sundali. Teraz hlavne... Ale nikto nezhoďte. Ten prvý majú, nie? Čo? Ale všetky treba prejsť. Ja viem, ale... Aj keby nemali, tak ho budú teraz mať. Tak ten už nemá. Jajajaj. Extis, nestrieľaj to tam. On pokaže nejaké skákať si musí skápať. Jednu stačí v podstate asi. Kurva, zada, ty neumí skákat, jak ty si udělal Whisper, nebo Outbreak.
Stačí takhle? Jo, ale nám by ti zostali naboje na ty ďalšie, vieš? Ne, bo ja som išiel už tu naboje. Oh, wow. Fucking image! What the... To napadlo po židovelu. Božiš teme nikdo. Som ju už... Toto skoro napadlo niekoho po židovelu inač. Si môžete zabrať Warlocka? Ja som myslel, že vám stačí malá veľa. Na to si tu ty. To je strašné. Ešte, že som mal tú veľu, čo? Ex, ty však ty nezomieráš ináč. Jak si to, že si zomrel? Bol sa tam lopičo snipovan non-stop. A ja? Plamienkyš. Kapa sa zaskapa, jo? Plamienkyš, šťastie. Zasek. Nebudu menovať. Zase, a zároveň sa mal. Ale nebudem menovať. Mňa nevyšiel skupy. Aha. Mne nevyšiel skok. What? Veď tam neboli tie ohnie. Dal si to tam, Andrej? Jasne. To tu na dole, tak sa samostatne? Jo. Co? Moje. No, tak čo, teraz prežiješ, Extis? Ty už si ďakujem. Už mám len 4. Už mám len 4 náboje. Však tam ten oheň nebol, ty kokos. Jak to, že ma to zapalilo? Čo, už mám je transvestitky. Jak to, že som uhorel a ostatní prešli po mňa. To je zaujímavé toto, fakt zaujímavé. Ne. Extis, Extis. Žiadny stres, Extis. Keby nám. Máte to? Ešte musíme... Tuším, ale... Yeah. Easy, ne? Co by sa tak mohlo pokaziť? Jo, ja nezobieram. Neberte si to, ať. Ja som minule zabral tu nevýšel. Nevýšel mi skok, no, som moc blzo pustil medzi nich zajebany. Jo. Co máme? Vystalo sa. To je hned tady. Jo. Aj toto máte? Heroic Crash budúci týždeň, že? Stop, už som ja som myslel, že už tento týždeň. Ne, 20. Som bol sklamaný. A čo okrem Iron Banneru bude? Tá pištolka by mala aj budúce týždeň, nie? Ja som myslel, že už tento týždeň. Aby týždeň až ďalší. Potom. Až ďalší? Mhm. Mala byť pohore. Nepadol nejaký quest z oného... Ty kuky, ty si ešte tu? Jasne. Ty... Tak jak potichu. Ja som tu bol, aj nebol, víš. To je zas hem. Zase ten challenge mi padol nejaký zlatý quest. Zas. Však. A prízna. To je rák, keď to mi... Jo. Ty ho nemáš? Jak je to možno? Jaj, mám. Jasné, to bolo to, jaj. A zabudol naň. Lul, co to tu chcípa? A jenom každý ve skoku. Ešte niečo? Tak ja nemám kvianý. A ja to myšie nech čistá. Ešte jeden, no. Je dole. Čo
ma budeš facka, ty svinia. Aké to tam je? Zada to chcel pekne zblízka? Na zada to chcel. To daj zlo. No, ja by som rád aj ničil, ale nevidím, kde sú tie kundy, aj na druhej strane. Na druhej strane. No teraz, keď som tam bol... A tady je jeden ešte, tak sú dva u mňa. Ja nemám kvianý... Ešte v jeden tunak. No, a kde sú tie kundy, z ktorých tie kránia padajú? Musí zabiť Hapien. A však dobre, ale to ja vím, ale... No, konečne. Tak sú dva u mňa. Jeden ničím. Mal. Ešte jeden tam je. Andrej, ešte jeden. U teba? Áno, už idem. Malo by to byť všetko, nie? A ešte jeden. Už som dal ten jeden. Kde je? Už by mal byť dole. Make it fast. To si pičo, všude mňa postavil, the fuck. To máš v pohode. Nejaký bubasa. Gratulka. Jako? Čo tu je Hydra? Či kdo, čo tu je za bosa? Veľká mega Hydra zavretá v štíte. Eater of the world. A budeš tam musieť defovať takú vlnu. Blbosť. Takže ho musíme nalákať na... Tri rôzne plošiny. Takže ho neničte hneď. A môžem ho nalákať na ten secret room, pokaždé na jednu plošinu. Jenom minú na jednu plošinu môžem dať, sú to tady tři. Pichni to tam. Uf. Zase pluba. Ta no. Se zdáva na čas. A tá plošina jedna je tu. A tie ďalšie sú v domčekoch. A najprv treba defovať túto, on sa spavne tu na strede, jak je tam tá veľká teleportačná diskogula. A tak. Tady, tady? No, niekde tam. Potom sa portne asi niekde tam vpravo a potom zase vľavo. No oni ho moc rýchlo zničili, takže... Oni mu hned dali koleno a všetko naložili do neho, čo sa dalo. Máme koleno? Máme koleno. No a nechceme ho zničiť. Tak rýchlo. Tak tam je napsané, že ho môžeš pokaždé na jednu plošinu. Však dobre. Tak dáme mu tretinu na každú plošinu. Ne, tam je napsané, že ho nesmíš dať na stranu plošinu 2. No dobre, tak to spustíme nejaké. Ačkej. To mám. No, vidíme, bude to takhle, nebo budem se pokaždé najednou nalakat. Tak asi všetci pojdeme potom doľava, a potom zase všetci doprava, či ako. Mini IT. Jo. To musíme kapšnúť, hej? Mhm. What the fuck, čo to? To nie tešie. Ok, dobré, že sme sa dohodli. Dimič. Koleno. Oh, to sú tie veľké hydry. Dobre, už do neho moc nešite. Očička vola. Vol. Dobre. Akože... Musíme ísť na druhú plošinu. Ešte sa plošiny dolu, splošiny dolu. Sem doľava. Musíme to obsahiť znovu. Ešte doľava, za Andriem. Tady tuhle aktivujem, máte jednu velu.
Iba málo. Tady tuhle aktivujem a pak pojmej na to poslední. The Demon Special, what the fuck? Dobre, jenom, jenom ho podimižujte. Počkaj, môžeme na ešte zostať? Kde je? Otázka je, že či nemusíme aktivovať aj tie ostatné. Skúste zabiť tam tie oko vzadu. Niekto. Kto má daleko nosno vepnu. Rád by som, ale... No, aktivovali sme prvú ľavú, tak by som išiel na pravú a potom opačne? Alebo strednú? V jakom? Tak pojďte skúsiť aktivovať tú pravú. No, záleží, že ktorá sa aktivuje ako posledná. Lebo ale počkej, ne, počkaj, podľa mňa strednú a potom pravú a potom opačne pravú, strednú a ľavú. Ne? No, uvidíme. Jako tá ich svieti tá stření, že tady máme asi obsajť. Ale aj pravá svietila. Ja nemám... Stále moc nejde. No, tuto sme defli, takže poďme doprava všetci. Jo, jo, teraz dojde sem, podľa mňa. Dám veľu veľkú, dobre? Potom... Máme ho niekde aj zabiť už, alebo... Ne, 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 ne. My ho potrebujeme ešte dostať na druhú stranu. Ale nejde. Ide, tu je. Nezabite ho, len tak... Jemne. Skôr sa venujte Trashu. Alebo strieľajte tie hydry, malé bomba. No. No. Už zmizni. Padaj. Co mu nechce jít do piče? Nechce. Tak ho zabijme. Počkaj. Chce zabít? A jo, vidí se. Tak jsme na dvě plošině. A to je napsané, že nesmíme nalákat na stejnou plošinu vysekat. Nemoc zabít, uvidí se. OK. Svidenča. Ale Svidenča není ono. Ne, Svidenča není ono. To bylo len, nám chýbal boss. Podle mě jsme ho moc nadamageovali. Museli, mali by sme ho na budúce dať len na prvú tretinu. Ok, hore packa. Toto. Paca, sutačka. Á, to ďalno. Andrej, vole, musíte si skočiť. Kaňal. Čo kaňal, ty už si zmetený zasa? No. Kaňal to? Je tu na... Spíš mi by zajímalo, kde mám píšu ten zajebaný kalich. Jas. Kde mám píšu? O, zase musím ho vyňať zo stranu. No a čo, zbehneme to ešte raz kvôli tomu? Rumfu? Imperial. Ja ne, ja už dostávam len mody. No. No, 500 Imperial. Nice. Gratulka. A zelenú. Trebárstvo.
Každý domy skákejte. Dve snipy naraz jsem dostal. Wow. Urobil jsem si, dal jsem si recept na jednu a dostal jsem dve. To máš tu šanci. Jo. Já vidím lorečko. Je nějaké lorečko? Tady. Tu nás za tou sochou. A to už myslím, že asi aj mám. To máš. A zelená. Mida je ten, tá ona, tá mašinka, že? To je ten... Mida je... Kurník, čo to je Mida? Kalus Minitool je to. Ale purple, okej. Okay. Jo, presne to som chcel. No, není to zlé, dneska som s tým behal chvíľu a celko v pohode zbraň. By som mal Feeding Frenzy a Rampage. Tak by to bolo okej. Okay. No dobré, no. Čo teraz? Teraz už na Provexer. Tak nás dajte niekde na tower. Je 12, kašlem na to. Dnes si stiahnu kapitána Marvela a pozrieť.